Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku JavaScript. V úžasnom prostredí hry Code Combat čaká nás 7. level v svete Jalar Kidgarte. Jeho meno je Tanec s ohňom. Ušetri sebe a tvojmu hrdinovi prácu s písaním. Použij slučku. Of course. Ciele. Vyhýbaj sa ohnivým poliam. Bonus menej ako 4 riadky kódu. Vyhýbaj sa ohnivým guliam tak, že tancuješ doprava a doľava. Použij slučku while true a opakuj svoje tanečné pohyby do nekonečna. Tá slučka while true sa používa nasledovne. Napíšeme kľúčové slovo while v zátvorke logickú hodnotu true. Pravda je stále pravda, takže tento cyklus sa bude vykonávať stále do nekonečna. To, čo sa má vykonávať, sa dá do množinovej zátvorky. Keď to porovnávame s jazykom Python, tam píšeme while true s veľkým T bez zátvorky a to, čo sa má vykonávať, nasleduje za dvojbodkou a je odsadené o 4 medzery. Tu miesto toho odsadenia používame tú množinovú zátvorku. Kód sa normálne vykonáva v takom poradí, ako je napísaný. Vďaka slučkám môžeš opakovať blok kódu viackrát. Code Combat. Už jedne pridáme príkaz na pohyb vľavo. Hrdina sa opakovane pohybuje doprava a vľavo.